Počas tejto prezentácie v podstate budem hovoriť o pár všeobecných informáciách o tom, aké typy zmien máme a kto o zmenách rozhoduje, o spôsobe predkladania a posudzovania žiadosti o zavedenie zmien a na záver si povieme pár informácií o takých technických detailoch, povedzme, ako sú napríklad termíny a nejaké technikália ohľadom skladania žiadosti o zmenu. Pokiaľ ide o všeobecné informácie, tak na úplný začiatok by som chcel veľmi dôrazne zdôrazniť, že projekt treba realizovať predovšetkým v súlade so zmluvou o poskytnutí príspevku, so žiadosťou o príspevok a s pravidlami programu. Prečo to hovorím? Hovorím to preto, lebo samozrejme zmeny v projekte sú možné, avšak ich zavádzanie musí byť spôsobené nejakým objektívnym faktorom, čiže realizácia projektu vo forme, v akej bola pôvodne naplánovaná, nie je možná, nie je možné tú realizáciu projektu vykonať v takej forme, ako bola naplánovaná pôvodne. Či už to môžu byť nejaké, no, zvyčajne to sú nejaké vonkajšie faktory, ktoré na to majú vplyv, a len takéto zmeny, ktoré sú objektívne odôvodnené, je možné zavádzať do projektu. Chcel by som upriamiť pozornosť na to, že projekt alebo zmeny, ktoré nevyplývajú z nejakého objektívneho dôvodu, nebudú schvaľované, nakoľko v podstate je to určitý prvok zodpovednosti za ten projekt alebo za formu projektu, v akom on bol predložený. Čiže to, vážení poslucháči, ako ste pripravili svoje projekty, teraz už treba s nimi pracovať tak, ako boli pripravené. Nie je možné tie projekty meniť len tak, lebo náhodou sme si pomysleli teraz, že niečo bude lepšie, alebo takto sa nám to bude viac páčiť, alebo hodiť. Skutočne dbajte o to, aby tie projekty boli realizované v súvislosti a v súlade so žiadosťou o príspevok a zmluvou. A skutočne zmeny, pokiaľ už treba ich zavádzať, malo by ich byť čo najmenej a musia byť, ako hovorím, objektívne a odôvodnené. Pokiaľ ide o zavádzanie tých zmien, je niekoľko, povedzme, pravidiel, ktoré tie zmeny musia spĺňať. Zmeny nesmú byť v rozpore s podmienkami stanovenými v rozhodnutí monitorovacieho výboru o spolufinancovaní projektu. V podstate takmer každý z projektov, ktoré realizujeme, mal počas hodnotenia a niektoré aj počas zasadnutia monitorovacieho výboru stanovené nejaké podmienky. Zmeny sa môžu týkať rôznych vecí, ale nemôžu byť v rozpore s tými stanovenými podmienkami. Týchto ustanovení sa zmeny nemôžu týkať. Takisto zmeny nemôžu znižovať kvalitu projektu. Musia to byť také zmeny, ktoré alebo zachovávajú takú istú kvalitu projektu, alebo, čo by bolo lepšie, zvyšujú jeho kvalitu. Takisto zmeny nemôžu mať negatívny vplyv na plnenie horizontálnych princípov a udržateľnosť projektu. To sú témy, ktoré v tejto finančnej perspektíve, hlavne pokiaľ teda ide o horizontálne princípy, sú nesmierne dôležité a každý z vašich projektov počas žiadania musel vykázať pozitívny vplyv na plnenie horizontálnych princípov. Takisto zmeny nemôžu viesť k modifikácii rozsahu projektu, najmä k rozšíreniu jeho vecného rozsahu. No a v neposlednom rade nemôžu ovplyvňovať ukazovatele a cieľ projektu. Tak ako som spomínal,
zmeny musia byť opodstatnené a čo je dôležité, musia byť bezodkladne nahlásené. Hovorili sme o tom dnes už viackrát, že veľmi dôležitá v projekte je komunikácia, ako na úrovni medzi partnermi, tak aj na úrovni medzi vedúcim partnerom, alebo teda hlavným partnerom a spoločným sekretariátom. Ak sa vám v projekte vyskytujú nejaké ťažkosti, problémy, ktoré objektívnym spôsobom spôsobujú, že nemôžete ten projekt realizovať tak, ako bolo naplánované, informujte o tom bezodkladne, nečakajte na nejaký budúci čas, kedy by ste to urobili, pretože je naozaj dôležité, aby sme aj my o tom vedeli a dospeli možno k nejakému spoločnému riešeniu, ako tie zmeny zaviesť. A už vôbec nie, ako tiež hovoril pán Marek Filip vo svojej prezentácii, už vôbec nerobte prosím takú vec, že zmenu začnete zavádzať do projektu bez poinformovania o tom kohokoľvek, či už to vedúceho partnera, ale nás to už vôbec. Pokiaľ ide o informácie týkajúce sa zmien, veľmi užitočná je kapitola 4.6 našej príručky, o ktorej sme tiež dnes už hovorili. Tam sa nachádzajú rozpísané informácie o tom, aké typy zmien, komu skladať, čo je vôbec, čo môže byť predmetom zmeny a tak ďalej, o termínoch. Dnes si tak v krátkosti povieme akurát o tom, čo to môže byť. No a tiež v paragrafe 16 zmluvy o poskytnutí príspevku sa taktiež nachádzajú informácie o zmenách. Prejdem teraz k typom zmien, ktoré je možné zavádzať. Poprvé, máme zmeny, ktoré si nevyžadujú predloženie žiadosti o zmenu. Čiže to môžu byť formálne zmeny, napríklad adresné údaje, telefónne číslo, číslo účtu. V takýchto prípadoch nás prosím informujte prostredníctvom systému CST v module korešpondencia. To sú zmeny, ktoré nemajú vecný vplyv na realizáciu projektu, ale je dôležité, aby boli priebežne aktualizované, najmä teda ak ide o nejaké kontaktné údaje a hlavne číslo účtu, pretože je nám potrebné na poukazovanie vám refundácií. Predkladanie žiadosti o zmenu si nevyžadujú tiež zmeny harmonogramu, ktoré nemajú vplyv na obdobie realizácie projektu, a ako aj presuny v rozpočte v rámci danej úlohy realizovanej daným partnerom alebo naviac práce a náhradné práce, informujte o tom v čiastkovej žiadosti o platbu. Pokiaľ ide o tie presuny v rozpočte v rámci danej úlohy, aby sme si to mohli lepšie predstaviť, v každom projekte máme niekoľko úloh a v každej úlohe máme niekoľko rozpočtových položiek. Môže sa stať, že na jednej rozpočtovej položke budete mať nejakú úsporu. Z obstarávania vám vyjde, že vyberiete zhotoviteľa, ktorý vám vykoná tú službu, na ktorú je naviazaná tá rozpočtová položka v nižšej čiastke. Na druhej strane v inej nejakej rozpočtovej položke v rámci tej úlohy budete mať situáciu opačnú, že vám budú chýbať peniaze. V takomto prípade je možné v podstate v čiastkovej žiadosti prekračovať plánovaný rozpočet tých jednotlivých rozpočtových položiek, ale len v prípade, ak to nespôsobuje prekročenie rozpočtu celej úlohy, v rámci ktorej tie položky sa nachádzajú. No a tiež zmene harmonogramu, to je napríklad, ak ste mali, povedzme, že máme dvojročný projekt a máme jednu úlohu, ktorá sa realizuje v prvom pol roku toho projektu. No a stane sa vám napríklad, že potrebujete tú úlohu predĺžiť o mesiac, ale ten projekt bude naďalej ešte trvať. Takže aj takúto situáciu, tuto nemusíte predkladať žiadosť o platbu, ale informujete len v čiastkovej žiadosti. Nemusíte predkladať žiadosť o zmenu, ale informujete o tom v čiastkovej žiadosti o platbu, že z takých a takých dôvodov realizácia
také a také úlohy sa presunula povedzme o mesiac. Ale nemá to vplyv na alebo celkové obdobie realizácie projektu. Druhým typom zmien sú zmeny, ktoré si vyžadujú predloženie žiadosti o zavedenie zmien. To sú už závažnejšie zmeny a máme tu dva také podtypy, by sme mohli nazvať. Žiadosť o zavedenie zmien, o ktorých rozhoduje hlavný partner, a žiadosť o zavedenie zmien, o ktorých rozhoduje spoločný sekretariat, prípadne monitorovací výbor. To teda môže rozhodovať o zmenách. Máme tu niekoľko možností. Začínajúc od takého, povedzme, takej nižšej úrovne, to bude hlavný partner. To sú práve také zmeny, o ktorých si za chvíľu povieme. Potom spoločný sekretariat, teda my. V ťažších prípadoch môže byť potrebný súhlas alebo rozhodnutie monitorovacieho výboru a tiež v niektorých prípadoch zavádzania zmien takúto kompetenciu majú národní kontrolóri. Teraz si povieme pár slov o zmenách, ktoré si vyžadujú rozhodnutie hlavného partnera. V podstate ide o jeden typ zmien a to sú zmeny v rámci rozpočtu partnera, jedného partnera, spôsobujúce prekročenie sumy naplánovanej na realizáciu úlohy. Pripomeniem, že predchádzajúce, kde som hovoril, že nie je potreba žiadosti o zmenu, tam nedochádzalo k prekročeniu rozpočtu danej úlohy, ale len rozpočtovej položky, ktorá sa v tej úlohe nachádzala. V tomto prípade, pokiaľ máme situáciu, že v danej úlohe máme viac rozpočtových položiek a povedzme v niektorých alebo vo všetkých prekročíme tú sumu a v inej nejakej úlohe máme úsporu, môžeme tiež prostriedky presúvať pomedzi úlohami v rámci projektu, ale u jedného partnera. Takúto kompetenciu na rozhodnutie o takomto prípade má vedúci partner. Sú to teda, ako som hovoril, presuny medzi vecnými úlohami navzájom, presuny medzi vecnými úlohami a úlohou komunikácia projektu a presuny z úlohy riadenie projektu do vecných úloh alebo do úlohy komunikácia projektu, ale nie je možné presúvať prostriedky do úlohy riadenie projektu, len z nej. Tak ako som spomínal, v podstate to som už hovoril, že ak neprekročíme sumu naplánovanú na úlohu, nie je potreba skladať žiadosť o zmenu, ale len o tom napíšete v žiadosti o platbu. Teraz máme zmeny, ktoré si vyžadujú rozhodnutie spoločného sekretariátu. Tých je už viac. Medzi také hlavné patria presuny prostriedkov medzi rozpočtami partnerov, čiže ideme znovu o krok ďalej. Pred chvíľou sme hovorili o kompetencii hlavného partnera, ktorý môže rozhodovať o presunoch medzi úlohami v rámci rozpočtu jedného partnera. Táto situácia, tento prvý príklad, to už je ešte o krok ďalej, kedy presúvame prostriedky medzi rozpočtami partnerov. A máme tiež finančné zmeny, ktoré majú vplyv na výšku poskytnutého príspevku. To je najmä vtedy, ak vzniknú v projekte nejaké úspory alebo prostriedky v dôsledku nerealizácie nejakého vecného rozsahu. A také prostriedky nie je možné využiť a vtedy je potrebné znížiť hodnotu projektu, čo bude mať za následok podpísanie tiež dodatku k zmluve. Ďalšími typmi zmien, ktoré vyžadujú rozhodnutie spoločného sekretariátu, sú zmeny harmonogramu realizácie projektu, ktoré majú vplyv na obdobie realizácie, čiže ktoré vplývajú na celkové obdobie realizácie projektu. Máme tiež vecné zmeny, napríklad zmeny opisov úloh, kategórií nákladov, alebo aj iné zmeny, ktoré môžu vyžadovať rozhodnutie monitorovacieho výboru. Prosím o chvíľu pauzy.
Stretávame sa v našich projektoch s pojmom úspory. Častokrát sa nám stalo, že úspory boli rozumené nesprávne. Úspory v našom rozumení sú prostriedky, ktoré vznikli v dôsledku realizácie aktivity, ak jej konečné náklady boli nižšie, než bolo plánované. Čiže tá aktivita bola zrealizovaná, ale lacnejšie, povedané priamo. Čiže tieto úspory, tieto prostriedky je možné uznať za úspory. Z druhej strany prostriedky, ktoré vznikli v dôsledku odstúpenia od realizácie časti vecného rozsahu, nie sú úsporami, podliehajú vráteniu do programu. Spomínal som tiež, že je možné zaviesť zmeny, ktoré si vyžadujú rozhodnutie kontrolora. Tu ide najmä o zmeny, ktoré sa zavádzajú počas realizácie projektu, najmä ak hovoríme o nejakých infraštruktúrnych prvkoch. Stáva sa niekedy, že je potrebné nejakým spôsobom zmeniť, povedzme, technológiu vykonania nejakého zadania, úlohy alebo práce, alebo počas prác sa zistí, že e, neviem, niečo neplánované, hej, začneme kopať v zemi alebo stavať alebo rekonštruovať nejakú budovu a zistíme, že neviem, poviem nejaký príklad, že niečo sme tam vykopali, hej, povedzme nejakú pamiatku alebo niečo podobné, alebo zistujeme, že technický stav nejakej infraštruktúry je oveľa horší, než sme predpokladali a je vtedy treba urobiť nejaké dodatočné práce, ktoré sme pôvodne nechceli robiť. Tak takéto typy zmien je treba nahlasovať kontrolorovi počas realizácie projektu a oni si nevyžadujú predloženia žiadosti o zmenu. O ich vyúčtovaní rozhoduje práve kontrolór počas verifikácie žiadosti o platbu. Pokiaľ ide o predkladanie a posudzovanie žiadosti o zavedenie zmien, v prvom rade je treba pripraviť dokumenty potvrdzujúce opodstatnenosť zmien. Na samom začiatku som veľmi zdôrazňoval, že je možné zaviesť len zmeny, ktoré sú objektívne alebo objektívne podmienené. Aby to dokázať, alebo aby sme to dokázali z pravidla, je dosť jednoduché získať nejaké dokumenty alebo dokumenty, ktoré by to potvrdili, hej. Či už to budú nejaké stanoviská projektantov alebo osôb kompetentných v danom odbore. V každom prípade musia to byť takéto dokumenty, ktoré objektívnym spôsobom preukážu, že zmena, ktorú žiadame, je potrebná. Bez nej nebude možná realizácia projektu. Následne, ak už máme takéto dokumenty pripravené, vyplňujeme formulár žiadosti o zavedenie zmien, kde taktiež veľmi dôležité je správne a v podstate efektívne uvedenie toho odôvodnenia zmien. Chceli by sme, že by tie odôvodnenia boli písané konkrétnym a jednoduchým jazykom, bez nejakého zahmlievania. Stávalo sa nám niekedy, že odôvodnenia mávali aj, povedzme, pod celú stranu, ale zároveň nebolo v nich nič, čo by mohlo nejakým spôsobom nás presvedčiť o tom, že tá zmena je skutočne potrebná. Ak už budeme mať ten formulár pripravený, je potrebné ho predložiť prostredníctvom modulu CST a prostredníctvom modulu korešpondencia v rámci systému CST a zároveň vytvoriť žiadosť o zmenu aj v systéme. Čiže na rozdiel od predchádzajúceho programovacieho obdobia, kedy zmeny boli zavádzané nami, spoločným sekretariátom, teraz máme zmenu v takej forme, že zároveň s formulárom žiadosti o zavedenie zmien hlavný partner pripravuje tiež projekt zmeny v systéme, môžeme to takto nazvať.
väčšina z vás pripravovala taký projekt zmeny už počas zazmluvňovania projektu. Bolo to práve v momente, kedy ste zavádzali alebo spĺňali podmienky, ktoré boli určené počas hodnotenia projektu. Takže takýmto istým spôsobom, pokiaľ ide o technickú stránku, je treba vytvoriť novú žiadosť v CST, novú žiadosť o zmenu a predložiť ju na posúdenie spolu s tým formulárom. No a na základe toho potom my ako spoločný sekretariat, no najskôr teda ešte máme vedúceho partnera a hlavného partnera, áno, ktorý tiež predtým, než teda vy ako partneri, ako celý partner, predtým, než celý projekt zloží žiadosť k nám, tak samozrejme vy ako partneri, ak nie ste vedúcim partnerom, skladáte svoj formulár ešte vedúcemu partnerovi, ktorý predtým, než vykoná ten úkon, že zloží žiadosť k nám, musí tú žiadosť vašu ako partnera kriticky zhodnotiť, čiže buď ju schváli, alebo zamietne, alebo vás poprosí o nejaké doplnenie. A pokiaľ ide o žiadosť, ktorej kompetenciu rozhodovania má on, tak vás tiež poinformuje o svojom rozhodnutí. No a tu, ako som už hovoril, tu je treba žiadosť predložiť na formulári žiadosti o zavedenie zmien, ktorý je prílohou číslo 15 k príručke programu. Samozrejme je prístupný na našej strane, na našej internetovej strane. Prvá strana toho formulára vyzerá takto. V porovnaní s predchádzajúcim obdobím sme sa ho snažili čo najviac zjednodušiť a pripraviť ho tak, aby bol tiež jednoduchý na používanie. Tak ako som spomínal, ak máme žiadosť, ktorá si vyžaduje schválenie spoločným sekretariátom, je potrebné naraz odoslať ten vyplnený formulár a zároveň vytvoriť zmenu v systéme CST, čiže tak ako pri spĺňaní podmienok. Následne my ako SPS verifikujeme takú žiadosť o zmeny. Máme na to 14 dní, pokiaľ ide o tú prvú verziu. No a pokiaľ je všetko v poriadku v tej prvej verzii, tak tú žiadosť schvaľujeme. Vždy by vám bolo odoslané nejaké stanovisko, rozhodnutie a zároveň v systéme bude schválená tá žiadosť, ktorú ste tam vytvorili, žiadosť o zmenu. Môže byť tiež situácia, že v žiadosti, ktorú ste predložili, sú nejaké nedostatky. Vtedy vás môžeme požiadať o opravu takej žiadosti a prípadne, že časť alebo celý predmet žiadosti nie je možné schváliť, môžeme takú žiadosť tiež odmietnúť. No a následne o výsledku v podstate posudzovania celej žiadosti o zmenu vedúci partner informuje zvyšných partnerov projektu. Pokiaľ ide o platnosť zmien, sú one platné od dňa schválenia v systéme CST, čiže v momente, keď nám schválime tú žiadosť v systéme CST, bude možné už tieto zmeny považovať za schválené. To je v prípade zmien, ktoré si nevyžadujú podpísanie dodatku. Na druhej strane, ak máme také zmeny, ktoré si vyžadujú podpísanie dodatku, budú platné až od momentu podpísania dodatku. Spravidla to býva trošku neskôr, lebo najskôr schvaľujeme takú zmenu a na základe schválenia tej zmeny až potom pristupujeme k príprave dodatku k zmluve. No a na záver v podstate takého zmenového procesu SPS, teda spoločný sekretariát, zaznamenávame každú takú zmenu v registri zmien, aby bolo v priebehu realizácie projektu jasné, aké zmeny boli zavádzané, aby tiež programové inštitúcie mali prehľad
o tom, čo sa v projekte dialo počas jeho realizácie, koľko zmien už bolo zavedených a podobne. Pokiaľ ide o termíny a nejaké limity, tak každý v podstate, pokiaľ ide o zmeny na rozhodnutie hlavného partnera, každý z partnerov má možnosť dvakrát v roku takúto zmenu podať hlavnému partnerovi a v podstate taký istý limit platí aj na rozhodnutia SPS s tým rozdielom, že tu už ten limit dvoch zmien platí na celý projekt. Čiže v rámci roku kalendárneho môžete predložiť maximálne dve žiadosti o platbu, dve žiadosti o zmenu pre celý projekt. Čiže takým dobrým typom možno by bolo, ak je začiatok, predovšetkým ak je začiatok roku, možno počkať s nejakým zmenovým procesom alebo zmenovým konaním, aby na samom začiatku si nevyužiť tiež obidve zmeny a potom nemať cez celý rok už možnosť skladania zmien. Je dôležité, aby tie zmeny boli, alebo tie žiadosti boli zasielané k nám ako spoločnému sekretariátu s dodatočným predstihom, najmä ak vám záleží na tom, aby tie žiadosti alebo zmeny boli zohľadnené od určitého obdobia. Áno. Tak ako som spomínal, my ako sekretariat máme v prvej runde 14 dní na analýzu žiadosti a počas tých 14 dní môžeme buď schváliť, alebo odmietnúť, alebo vás vyzvať na doplnenie žiadosti. A potom po oprave žiadosti máme najprv hlavný partner má 7 dní na opravu od zaslania od nás listu so žiadosťou o opravu a potom po opätovnom zložení tej žiadosti už opraveným v SPS-ku máme skrátený termín na jej verifikáciu. Je to 7 dní. No a potom už by malo byť rozhodnutie týkajúce sa buď prijatia alebo neprijatia danej žiadosti o zmeny.